Čau, tu je Dávid a ja vás vítam v dnešnej hre. Tak v tejto dnešnej hre si zahrajeme názvom Slither.io. Tak je hru som skúšal, to je moc ako dobrá hra. Ako ja názor na to mám, že toto je ako dobrá hra, tak si stiahnete z Opoplay. To si môžete zmeniť farbu svojich hadov. Biela je tu. Nickname, potom si to môžeme dať. Dobre, buď si chodobný. Už nepoviem sa. David Blair, som si tam nickname svoj. Vy si môžete si dať taktiež svoj nickname. Keď dáte play online, tak trošku to bude sa to vám to sekať. Keď dáte play against AI, tak faster game, to znamená, že rýchlejšie hranie. Či sa vám to nebudem sa vám to sekať, tak to bude ako multiplayer, no. Tak. No, takže tak, no. Tuto zbierame bodky. Zaraz natáču, no. Prosím ti, no. Čiže tuto zbierame nejaké tie bodky vo Slither.io, toto je... táto hra mi je podobná ako Agario. Čiže Agario musíte zbierať taktiež bodky. Ale sú to nejaké kryštály, alebo neviem čo sú to fakt. Ale mi sa to pripomína bodky, čiže to budem nazývať bodky. No. Čiže to bude taký krátky gameplay zo Slither.io. Tak ja v rekule som sa. Ne, natáčam starku. Takže, dobre, no. V rekule som sa. Pretože natočím túto hru. Tak toto som už dostal do pasce. Takto máte zabiť hada. Ako si to je jo. Všetkých hadov takto máte zabiť. S týmto spôsobom. Čo dáte ho do pasce. Potom už nevie vyjsť ho z pasce von. Tak to musíte rýchlo spraviť, aby vás on nezabil. Ten had. Tak, takže ako si ho mohli zaraz vidieť, je to rýchlo to musíte spraviť, že ho rýchlo hľadať do pasce, to sa vám skúša sa vám dať taktiež do pasce, ale kamoško, tebe ti to tak nepôjde do pasce ma dostať, nie si taký chytrý ako ja. Tak to vás, čo mám robiť? Kámo, my nie sme na... Need for Speed Most Wanted. My... Toto je nie proste Need for Speed Most Wanted, kamoško, aby si tu slyšel rýchlo, to je Slither.io. Každý sa snaží sa byť čo najväčší na ňom. Toto proste nie sú závody. To zrýchlujem. Tak. Proste keď aj zrýchlujete. Takže ja to hrám na mobile Slither.io. To nehrám na notebooku Slither.io, ja to hrám na mobile. A vy pôjdete rýchlejšie, musíte kliknúť dvakrát. Zvede na display musíte kliknúť dvakrát, aby ste boli rýchlejší. A keď pôjdete rýchlejšie, no tak tým pádom strácate svoju veľkosť. Takže tak. 1433 veľkosti máme, čiže aj tieto bodky sú dôležité, že zbierať za to, aby ste boli väčší, či tak, alebo to je jedno, buď máte túto dva možnosti, buď môžete bodky zbierať, alebo buď budete zabíjať hadov, takže tak, takže napríklad tohto zeleného hada dám do pasce. Rýchlo do pasce, pretože nás jednoducho nás môže on nás zabiť. Keď som ho dal rýchlo do pasce, takže tak. Tak už nemáš kamoško šancu ísť, pretože som zdal do pasce, kde mu doberiem jeho veľkosť. Tak, už máme 2700, 2700.
1831 na veľkosti. Tak. A keď budete mať čo najvyššie skóre vo Stiterio, tak tu budete mať svoje nickname vypísané, to potom tu budete mať vypísané, že na koľko mieste ste, či na druhom mieste, alebo na treťom mieste, alebo na šiestom mieste, alebo na piatom mieste, alebo na desiatom mieste. A tu budete mať meno napísané, toto hore, v tomto pravom nápise, kde aj ostatní hráči hrajú s Stiterio, takže oni majú najvyššie skóre, ako pozerám. Get out my way, že vypadnem z cesty, on má 26739 veľkosti má. Ako dobre, no. Tohto dám ľahko do pasce. Tento je noob, tento nevie ani hrať s Stiterio. To má nejaký nickname, počkaj. I má nickname, I. Wow, toto je nickname ako? Toto si si dal za nickname, že I. To si si lepší nickname nemohol dať ako. Som do pasce, vám stám ľahko vás. No. Keď to sfejlíte, keď do neho narazíte, tak tým pádom zomriete. Čiže som mal tak veľkosť 3787. Čiže tak, a tuto dole, pravom, čiže tuto môžete zdieľať svoje skóre, že share score. To môžete sa zdieľať na Facebook, takže tak. No a tak, no. Čiže už tu 7 minút nahrávam toto video. Čiže ja by som si už tu ukončil Stiterio. Tak. A keď sa vám toto video páčilo, takisto ma potešíte lajkom, a za rozumným komentárom taktiež poteší. A nezabudnite sa prihlásiť na odber pre viac mojich videí. A čo napíšte do komentárov, či by ste chceli ďalšiu časť o Stiteria. Tak je tak, tak dneska sa nám nepodarilo ako dostať sa mi na prvé miesto sa mi nepodarilo dneska dostať, ale zajtra sa môžete tešiť, pretože zajtra by som taktiež chcel natočiť Stiterio. Tak je tak, no. Sice to bolo krátky gameplay, ale napíšte do komentára to, či by ste chceli krátky gameplay zo tohto Stiteria, alebo dlhší. Tak je tak. S týmto videom sa s vami lúčim a majte sa a čau.